Archeológovia, kde boli tie úžasné mestá. A takto to ide. Z môjho života. Toto som si zapamätala, keď som bola maličká. Potom ďalej. Žili sme v socializme. Dobre, bola som pionierka. Ale nevedela som, že tí, ktorí napríklad nechceli odovzdať, mali raz do týždňa kilomesa z našich, čo sme mali. A nás bolo na to veľa. Tu bola nedeľu polievka a potom ešte to mäsko sme si rozdelili a museli sme odovzdať krávy, brávy, obilie, všetko. O tom som nevedela. Nevedela som o tom, že niektorí sú v Jáchymove. Nevedela som o tom, že kňazov a sestričky rádové, ktoré boli najlepšie, najmilosrdnejšie sestry v nemocniciach. Všetko sa to rozpadlo. Žili sme, potom naraz žili sme krajšie a krajšie, išli Dubčekovské časy a my sme boli úžasne šťastní, strašne sme tu. Viete, tí starí komunisti, ktorí v 20. rokoch, keď sa komunistická strana zakladala, vstúpili, tí boli dobrí, tí mali srdcia preto a tí plakali, štrngotali sme kľúčami, ako Winston Churchill sme ukazovali Bčko, verejnosť proti násiliu. Teraz budú chodiť bez zuby, bez očí, bez obsiahnov, lebo na to nemajú oči. Sú tu na deti. Ako môžete sa o nich starať, keď musíte drieť aj 12 hodín pre súkromí? A podvaňovali si ľudí a národy. Tak to robia aj teraz. Ani jeden sa nad vami nezmiluje. Ani jeden nevráti peniaze, ktoré ukradol. Ani jeden neodvolá svoju zradu, keď sa nebude báť. Áno, nech sa ich Pán Boh vlastne ich zvedomí. Nech sa je na obraz. Takže my sme ľudia stvorení na obraz Boží. Čo naraz stratí do basy, na práce vrátiť peniaze a odstávne. Lebo v base budú mať kurát, jednu obsluhov. Čo máme robiť? Koho máme boliť? Ale aby sme boli, aby sme sa chovali ako ľudia. Tu tak mi prišlo dneska na rozum, že aha, prišlo mi na rozum, že aby naše deti nemuseli chodiť do gymnázia. My KDH nechceme! My KDH nechceme! Koľko je život? Koľko minút hovorí? My KDH! Už je rozošklaný. Prosím vás, nevyrušujte, pán Benák, ešte niečo povedať, potom si zakričíte. Dobre, takže takto, ja vám len toto poviem. Milujme svojich nepriateľov, nebojujme proti ním urážkami, ale našou dôstojnosťou, našou inteligenciou a buďme pevní v tom všetkom. Pani Eve, ešte raz veľký potlesk pre ňu. Prišla až z Bystrice. Áno. No, pozývam teraz... Mečiar a jeho banda, ktorí ako prvý začali tento štát rozkrádať. Ale kde je problém? Problém sme my, lebo oni nás majú za ovce a baránov. Lebo len ovcam a baránom môže Bača na Košiari povedať, že som vyhral 150 miliónov v športke, jak nám povedal ten minister Kanis, či ako sa volal. A dodnes mu stojí vila a smeje sa tam z toho hradného vršku, z toho Zbojnického na nás. A nič sa mu nestalo. A tak, jak tie ovce a baráni na tom košári povedia tomu Bačovi B alebo me, tak aj my sme tak urobili a nič viac. Nič viac sme urobili. A prišli ďalšie kauzy. Vidíte? A ešte stále veľkoplošné obrazovky a vy tak viete, že sme my s týma zamrznutýma soplami na nich pozerali. To je ich morálka. Samozrejme,
Jak ste to tu dali, čo s tým? Hej? Keď si taký budem nám povedať nejaké východisko, ja vám poviem svoj názor. Tu na toto môže zmeniť jedine nová revolúcia. Keď dostaneme novú šancu si ten život na novo vytvoriť. Teraz vás poviem, to je demagogia. 90% ľudí s 10% tých finančných tokov nič nezmôže. Jediné novou revolúciou. To je jediné možné. A teraz ako sa ku tomu dostať? Tu vám hovoria všetci, choďte voliť. Ja vám hovorím, nechoďte voliť. Keď nepôjdeme voliť, čo nastane? Nebojte sa, nič nastane, nič sa nám nestane. Budeme mať čo jesť. Všetko bude. V Belgicku nemali vládu 4 roky. V Čechách myslím 3/4 roka. Čo nastane? Nastane kolaps. Tí ľudia si uvedomia, že je niečo zlé. A vtedy nastane ten moment tej totálnej zmeny, sliepku za 5 € a ho prichytíte, keď sa z vás opýtam hoci ktorého, čo mu urobíte, tak poviete, prizabijem ho. Títo nám ukradli miliardy a my ich volíme poklad volebných obvodov. To je dajme tomu, že napríklad na taký okres Poprad by prislúchali také asi 3 alebo 4 volebné obvody. To znamená, poviem, že napríklad obce, Vykartovce, Kravany, Kubachy, až tam ja neviem, kde Hranovnica z Čavny. By bola priamo demokracia, aby si priamo rozhodovali my. Internet, mobily a tak ďalej, jak sú dnes. Ale v dnešnej dobe isto, povedzme, cez tie SMS-ky alebo formu nejakých takých SMS-iek 3 € za hodinu. A tak aj trošku porozmýšľali aj o týchto veciach. Ďakujem vám. Dobrý večer. Nemusí mať červený fialový kábel, nemusí mať KDH, SAS. Som ja a idem za týchto tu. A tým pádom nastane revolúcia. Kto rád? Tam my budeme šiť bič na seba, aby sme nemohli potom blízku lobingu? Toľko vám ďakujem za pozornosť. Takže to, že tu teraz protestujeme proti Gorila, je síce veľmi fajn, ale... Gorila! Preto hovorím, že zasa mi jednoducho div. To je asi všetko. Presne sa na to povedal. Ďakujem pekne, som rada, že tu máme zástupcov rôznych generácií a ja by som rada prečítala ešte taký pozdravný list od našich, ja si dovolím povedať bratov, svobodným občanom Slovenska v ulicích. Zdravíme vás, slobodní lidé v ulicích Slovenska, aj sme s vámi. Zdraví vás Národní rada Českej republiky. Sme orgánem, ktorý mluví za svobodne a nesklonené lidí v našej zemi, kteří stejne ako vy zvedají svou hlavu a říkají dost. Na základe rozhodnutí Národnej rady vás plne podporujeme a vyjadřujeme svou solidaritu s vámi. Sme s vámi od samého začiatku vašich protestů. Sme v duchu s vámi na všech vašich zhromaždeních. V pátek dne 10.2., to je dnes, od ranných hodín vás přijedeme podpořit i naši delegaci. Naše delegace bude v Bratislavě celý den a bude vyjadřovat naši solidaritu s vámi na zhromaždeních a protestech, které budete pořádat. Podporujeme vás a chceme, aby táto naše podpora ukázala. A posledný prejav, ktorý dnes bude pred teda môjim záverečným ukončením, si dovolím pozvať na pódiu pána Ondreja Kolára, ktorý predniesie naozaj veľmi dôležitú vec, preto dávajte všetci pozor. Je to možnosť, je to príspevok z našej dielne, akým spôsobom reálne môžeme naše požiadavky legislatívne. Dnes sme tu, aby sme protestovali proti rozkrádaniu nášho majetku. Aj v Poprade. Aj skorumpovanému rozkrádaniu majetku všetkých občanov. Mám tu referendové otázky, ktoré zabezpečia sfunkčnenie referenda ako nástroja priamej demokracie, o ktorej už moji predrečníci hovorili.
Toto je zbraň, ktorou vyženieme poslancom Národnej rady, aby sa uzniesli na vyhlásení referenda s následujúcimi otázkami. Prvá otázka. Súhlasíte s tým, aby výsledok referenda bol platný, ak bude rozhodnutie prijaté nadpolovičnou väčšinou účastníkov referenda? Chceme tým povedať, že chceme zmenu, aby referendum Slovenskej republiky bol potvrdený referendum, aby Národná rada Slovenskej republiky nemohla výsledok referenda zrušiť alebo meniť. Vás všetkých, čo ste tu, chcem poprosiť, aby ste začali zbierať podpisy. Petičné hárky a adresu, kam ich vyplnené zaslať, nájdete na Facebooku. Toto je jeden z návrhov, ktorým sa veľmi reálne dajú. Pozývam všetkých, ktorí sú kričať do vydávajú. Všetci čakajú, že nás to prestane baviť. Že nás prestane baviť stať v mrazoch na námestiach a na uliciach. A že táto vznikajúca vlna tsunami utichne, zmenší sa a pôjde do autu. Ale toto chceme? Sa blízka Romy divo bijú, na takou sa blízka Romy divo bijú, nastavne stratia veca ohni, stratia Slováci ožijú. Nastavne stratia veca ohni, stratia Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Takže ja vám ďakujem všetkým, ktorí ste dnes prišli a pozývam vás ešte na pochod, ktorým prejdeme po námestí. Prejdeme dookola celého námestia, dnes si dáme trošku iný smer, aby to nebolo stále rovnaké. Takže Bratská televízia, kedy budete rozprávať o tých svislách a zlodejstvách. Nespravodlivosť! Ale kontrolujte! Poprade sú gorily! Kde sú politici? Politici sú mali byť, aby to organizovali. Aby chceli vytiskať. No ako tie 3 mesiace. To bolo tam právo ani pravdu.
Víkend pokojný.